Slovensko v poslednom období ohúruje v prvom rade Tatrami a na druhú stranu našim kultúrnym bohatstvom folklórom. Ten sa však musí uchovávať od ranného veku. Myšlienka poriadania detského folklórneho festivalu je nanajvýš aktuálna. Myšlienka zorganizovania čisto detského folklórneho festivalu skrsla u predstaviteľov v Oravskej lesnej dávnejšie, avšak samotná realizácia je oveľa väčší problém. Berúc do úvahy, že sa bavíme o folklóre, ktorý v širšom meritku zaujíma prakticky najširšie masy ľudí na Slovensku, vyznievajú ťažkosti naozaj alarmujúco. Snaha organizačného výboru bola v tomto ohľade nanajvýš úprimná. Základná myšlienka je v tom, že začíname sa venovať deťom, lebo deti sú dôležité pre doraz veľkého folklóru. A tým, čom je tento medzinárodný festival bez hraníc odlišný, povedzme v porovnaní so Zubercom alebo s ostatnými festivalmi, ktoré sa dejú napríklad vo Východnej alebo v Terchovej? Rozdiel je v tom, že tam sa prezentujú folklóry, ktoré sú už na vysokej úrovni, ktoré sú už veľmi dobré. A tu na vlastne dávame priestor tým deťom, ktoré sa učia, ktoré vlastne začínajú ten folklór tvoriť a sú vlastne v tých začiatkoch. Ale keď sú oni bez povšimnutia, potom oni často nepokračujú ďalej. Podujatie pod názvom Folklór bez hraníc v sebe zahrnulo duch tradičnej kultúry spojené so srdečnosťou miestneho obyvateľstva. Tohto ročníka Medzinárodného detského festivalu Folklór bez hraníc sa zúčastnilo 9 folklórnych súborov, je to celkové okolo 300 detí. Ste spokojní s touto účasťou? Som veľmi spokojný. Možno do budúcna by sme to rozšírili o nejakú ďalšiu stovku, záleží zase od finančnej pomoci. Prirodzene, že na akcii nechýbali predstavitelia Žilinského samosprávneho kraja na čele s predsedom Jurajom Blanárom, prípadne poslankyňa Národnej rady Viera Mazurová. Nápadite a zároveň zábavné choreografie v útrobách zimného štadióna nenechali v sobotu 13. júna chladným snad nikoho z prítomných. Dobrý teta, tak ako sa pozeráte na tieto malé bratolesti na tomto pódiu? Znova ma poviem. No viete čo, dobre sa pozerám, rada sa pozerám, pretože ma to zaujíma, skratka. Chcem, aby sa to ako obnovovalo také tieto veci. Lebo ono, keď sa zabudne, tak celkom sa to stráti všetko. Aj tie kroje, alebo čo si kde si, takže... Dať priestor mladým je základným kameňom uchovania toho najidentickejšieho, s čím nás vo svete spájajú. Oravské lesné to pochopili, pričom sa určite môžeme tešiť na ďalší ročník.